dopravnom podniku pracujem od roku 83, kedy som nastúpila ako kontrolór cestovných lístkov, pretože to bola podmienka, keď som si chcela rozšíriť vodický preukaz, tak som musela nastúpiť ako do zamestnania v dopravnom podniku. Neskôr som sa dostala do mzdovej účtárne a potom na dopravu ako dopravno-prevádzkový majster. Hneď ako som získala vodický preukaz, v 84. roku som začala jazdiť až do dnešného dňa. Ja som prešla naozaj od ešemiek, karosy, ikarusy, teraz už sú modernejšie autobusy, boli manuály. To ma na tom bavilo, že vždy som niečo nové spoznávala. V dopravnom podniku pracovali ženy, ktoré si tiež robili vodický preukaz. Boli sme vtedy raritou, pretože jazdilo nás málo. Túto prácu môžete robiť len vtedy, keď vás to baví, pretože len voziť ľudí a odrobiť si to svoje, to nie je ono, by vás to unavovalo, odraďovalo, trebárs, ale tým, že to človeka baví, tak dokáže preskočiť všelijaké veci, ktoré sa počas toho dňa vyskytnú. Ženy, ktoré sú presvedčené o tom, že by chceli robiť túto prácu, by nemali váhať ani minútu, pretože treba všetko vyskúšať. V dopravnom podniku pracujem 5. rok a dostala som sa sem tak, že som si urobila priamo vodičák z B-čka na D-čko, čo je na autobus, a zapísala som sa priamo do autoškoly v dopravnom podniku, takže som si robila oprávnenie už v podniku. V autoškole pri nástupe nás bolo viacej, lebo niektorí išli z C-čka na D-čko a podobne, ale boli sme tam dve dievčatá, čo ma veľmi tešilo, že som tam nebola sama. Vnímam to tak, že je nás tu trošku viacej, niektoré sú brigádne, čiže sa vidíme sem tam málo kedy, ale je to také milé, keď vidím odrazu už nejakú novú tvár a možno, že ona tu už pracuje 3-4 rok, ale som ju ešte nevidela. Ale je to také povzbudivé. Keď vidím vyslovene kolegyňu v autobuse, alebo aj z električky, alebo z trolejbusu, kde na trolejbusoch je naozaj veľmi malinko, tak je to také iné, tam hneď naskočí ten úsmev na tvári, zamávame si aj dvomi rukami, takže jednou. je to také viacej milé, hej. Pre túto prácu som sa rozhodla z toho dôvodu, že ma to strašne dlho už fascinovalo a lákalo. Vedela som pochopiť proste vodičov teraz, jak sa hnievali na to, že si ľudia sadali na VIP sedanku. Ako nie je to VIP sedanka, ale ľudia sú schopní sa o tú sedanku až pobiť. A ja to chápem, pretože ja sama som si zvykla tam sadnúť, alebo sa hrabala dopredu do autobusu, lebo som bola zvedavá na tých vodičov. Koľko gombíkov tam majú, ktoré gombíky sú na čo, nevedela som si ich predstaviť, no dneska je to pre mňa malina a ma to tak fascinovalo, že som túto prácu chcela robiť a možno by som tým aj povzbudila iné ženy, ktoré by chceli sa na túto prácu odhodlať, že je to milá, pekná práca, pokiaľ majú radi šoferovanie, tak nech sa na to kľudne odhodlajú. A stretla som sa naozaj aj veľmi veľa s pozitívnymi reakciami, kde aj chlapi, aj ženy sú niekedy veľmi milí, že vystúpia, idú na schvál k tým predným dverám, vidím, že sa snažia tam dohrabať, kým odídem, usmejú sa, zamávajú nám, ukážu nám, že sme super, alebo mi povedia, že by nás malo byť viacej vodičiek, lebo že sa stretli s tým, že šoferujeme lepšie ako chlapi a podobne.